Mišo, čo je cashflow kvadrant? V jednoduchosti Robert Kiyosaki rozdelil ľudí do 4 kvadrantov, odkiaľ berú zdroj príjmu. No a tie 4 kvadranty, ten prvý základný je zamestnanec. To znamená človek, ktorý vymenia svoj čas za peniaze. Ďalším kvadrantom je živnostník SZČO, ktorý pracuje sám na seba a je limitovaný časom. Pravá strana cashflow kvadrantu je o tom, že nachádzajú sa tam majiteľia firiem, ktorí si kupujú čas od zamestnancov a živnostníkov. To znamená, že pre nich deň nemá 24 hodín, ale x krát 24 hodín, podľa toho, koľko majú zamestnancov a živnostníkov. No a posledný kvadrant je investor. Človek, ktorý nezamestnáva len ľudí, ale zamestnáva hlavne peniaze. No a ak sa dostanete do toho posledného kvadrantu, tak výhoda je v tomto, že sa dostanete rýchlejšie na finančnú slobodu. A čo je výhoda? Peniaze sú veľmi dobrí zamestnanci, pretože pracujú aj cez víkend, aj v noci. A principiálne, čo sa týka toho, až 90% ľudí je na ľavej strane a 10% ľudí celého sveta je na pravej strane. S peniazmi je to úplne naopak, kde tam, kde je 90% ľudí, je iba 10% všetkého majetku celosvetovo a tam, kde je iba 10% ľudí, je až 90% všetkých peniazí celého sveta. Takže na vás je rozhodnutie, čo si vyberiete a či sa dokážete dostať z ľavej strany na pravú stranu.